uvidíme, čo tu bude. No a tu som rozkopal domček, to si zoberiem, že mi tu bude treba a pôjdeme na výpravu. Napríklad, neberiem si koňa, iba keď niečo veľké nájdem. To je moja farma. No a tuto pôjdem. Takže... A prosím, fakt dajte odber, lebo veľa percent ľudí z vás vám neodoberá, tak prosím mi dajte odber. Neviete, ako veľmi mi to pomôže. Tam je môj hra, dobré. Idem takto. Tu čo tam je? WTF? Dobre, tak to nechám tak radšej. Cesto si... Kone! To potom sa vrátim. Čiže ideme... voda. Ideme sa vlastne pozrieť, čo to je. To je voda. Dobre. Tam je púšť. Tak ja sa vrátim najprv ku mne domov. Lebo idem si zapísať. Či vlastne idem si zobrať mapu, aby som vedel, kde som. Aby som sa vedel orientovať. Tam je asi jaskyňa, nie? Neviem. Takže... Poďme tuto naspäť. Idem do môjho hradu. To Iron Axe si potom vylepšiť, ako zlepšiť, lebo už ho mám veľmi zničený, tak potom si ho opravím. No ale zatiaľ ideme tuto. Tu som dal iron a dvere. To takto otvára. Ale teraz... Ako vyjdem stade, výborne. Q0. Počkej, nie je lopatou, ja to lopatou idem ťažiť, chápeš? Počkej, kde to? Dvere. Sem. Veľmi na YouTube nie som aktívny, lebo teraz nie som veľmi aktívny, lebo robím montáž jedného pre Oliho. Určite viete, kto to je. Tak, no robím mu montáž na Fortnite, takže vlastne stávanie beriem, alebo neviem, čo mám zobrať. A keď chcete, tak napíšte mi do komentárov, že či chcete si so mnou zahrať. Môžeme z toho urobiť veľké diele potom, keď chcete. Napríklad dajte tu 5 lajkov a budem robiť stade to diele. Aj s Dargonom, takže dajte mi odber a budú aj s Dargonom. Alebo nie, idem inou cestou teraz. Taký menší prales. Skúsim prejsť tú dedinu, lebo ako ja som už bol, prešiel som tú dedinu. Ale ako ja som sa tuto usídlil, som videl, že tak tu je. Tak som sa tuto usídlil v dedine. Som niečo vykradala dedinčanom. Tu pôjdem. Tak. Tu majú farmu, ale to nie je moja farma. To je dedinčanov. No a to je more. Veľmi špinavé. A tam... A napíšte do komentárov, že či mám presťahovať a kde. Zelená voda. Fuj. Idem dole. To není ani cesto vidieť.
Zombici. Z nich môže padnúť tento taký. Prečo nemečom ich zabijam? Je. XPčka. Škoda, že nemal triander. Trojzúbec vlastne by som si ho zobral. Lebo ešte ho nemám. No, takže pôjdem tuto hore. To som vám možno neukazoval. A to je tiež takto vygenerovaný svet, že je proste len portál. A druhá časť pôjdeme do Nedru. Takže dajte tu lajky, lebo urobím veľa. A budem sa snažiť vydávať videa každý deň. Takže dajte mi odber. A aj Dargonovi, aj Olimu. Proste každým. Takže pôjdeme tu hore. Viem, že tam je jaskyňa. Lebo ja som tady to raz išiel a videl som skeleton, ako boli v jaskyne. Myslím, že kde tu je tá jaskyňa. Neviem presne, ale zoberiem si radšej meč. Tam je to. A tam som už dal torčky aj. To je domček, ale to nie je môj. To je tých dedinčanov. Takže ja sa idem pozrieť dole. No napíšte mi, kto z vás, keď ma sledujete, je na Mineri. Aj keď ma sledujete, podľa mňa nie ste na Mineri, lebo to iba youtuberi sú. A podľa mňa žiadny youtuber ma nesleduje taký väčší. Vole, dosť veľká. Creeper! Oh man! Can't get the sweet of mine and I get a bit so fine, so fine. Tá pesnička. Creeper! Oh man! Iron Man. Creeper! Oh man! Som našiel aj diamanty, takže to je dobré. Uhlie nechám takto, potom v druhom dieli vyťažím. Tak, pôjdeme do domu. Dobre, takže ja by som toto ukončil video. A dajte like a odber a majte sa dobre.